Ahojte, vítam vás na mojom kanáli. Hádajte, kde sa nachádzam. Na malom letisku v Slávnici, ktorý spravuje Aeroklub Dubnica nad Váhom. Je začiatok marca, krásny slnečný deň a dnes je tu v celku dosť návštevníkov a poďme sa pozrieť, ako to tu vyzerá. Aeroklub Dubnica nad Váhom patrí medzi najaktívnejšie aerokluby na Slovensku a jeho neoddeliteľnou súčasťou je Letecké múzeum v Slávnici, ktoré vzniklo z iniciatívy členov aeroklubu. Tí nechceli nechať chátrať historické lietadlá a tak ich postupne začali zachraňovať a skupovať. Úplne prvým exponátom, ktorý vás privíta už pri vstupe, je legendárne prúdové lietadlo Mikojan Gurevič MiG-15. Vyvinuté v Sovietskom zväze, patrí medzi najvýznamnejšie stíhačky 20. storočia. So šípovitým krídlom a prúdovým motorom dosahovalo rýchlosť 1070 km za hodinu a stalo sa jednou z najslávnejších stíhačiek svojej doby. Tento konkrétny stroj so sériovým číslom 1133 bol vyrobený v roku 1954 v rámci licenčnej výroby v továrni Aerovodochody v bývalom Československu. Postupne sa zbierka lietadiel rozrastala a veľkú úlohu v rozvoji múzea zohrala aj spolupráca s Vojenským historickým ústavom Piešťany. Dnes tu v Slávnici nájdete množstvo fascinujúcich historických lietadiel, od legendárnych dopravných lietadiel až po stíhačky a bombardéry z bývalého Československa aj Sovietskeho zväzu. Nachádza sa tu aj Tupolev Tu-134A, ktorú mnohí nazývajú kráľovnou neba. Poďme sa teraz spolu pozrieť na tieto pozoruhodné stroje zblízka. Podľa webovej stránky Aeroklubu sú letisko Slávnica a reštaurácia v areáli otvorené 7 dní v týždni, pondelok až piatok od 8. do 18. hodiny a v sobotu a v nedeľu od 8. do 22. hodiny. Aeroklub Dubnica nad Váhom bol založený v roku 1948 a dnes je aj majiteľom spoločnosti Phoenix Air SRO, ktorá sídli priamo tu na letisku Slávnica. Prvý v poradí je čmelák, československý jednomotorový dolnoplošník vyvinutý ako poľnohospodárske lietadlo. A tu sa už nachádzam pred ďalším lietadlom, takzvanou kráľovnou neba, s názvom Tupolev Tu-134A. Ide o sovietske dvojmotorové prúdové dopravné lietadlo vyrábané v rokoch 1966 až 1989. Bolo to jedno z najpopulárnejších dopravných lietadiel krajín Varšavskej zmluvy. A presúvam sa k ďalšiemu lietadlu s názvom Avia AV-14. Ide o sovietske vrtuľové viacúčelové lietadlo, ktoré bolo vyrábané aj v Československu pod označením AV-14. A malá otočka na letisku pred ďalším lietadlom v poradí s názvom Lisunov Li-2, ktorý bol sovietskou verziou amerického civilného dopravného lietadla Douglas DC-3. Ďalej tu máme dopravné lietadlo Austrian Arrows, ktoré kedysi lietalo najmä na vnútroštátnych a európskych linkách a patrilo pod rakúske letecké spoločnosti Tyrolean Airways a Austrian Airlines.
Nasleduje oveľa menšie lietadlo bielo-žlto-tyrkysovo-červené s názvom Antonov AN-2, sovietský respektíve ukrajinský jednomotorový celokovový vzperový dvojplošník. V bývalom Československu je tento stroj známy pod prezývkou Andula. A teraz sa presúvam k stíhačkám. A tu už máme Suchoj Su-22 M4, sovietske stíhacie bombardovacie lietadlo so samonosnou celokovovou konštrukciou s krídlom s meniteľnou geometriou od 30 do 63 stupňov, vyvinuté počas studenej vojny. Hneď vedľa stojí Suchoj Su-7BM, sovietský prúdový taktický stíhací bombardér, ktorý vznikol na začiatku 50. rokov 20. storočia. Prvý prototyp vzlietol v roku 1955. Nasleduje Mikojan Gurevič MiG-21MF. Ide o sovietsku nadzvukovú viacúčelovú stíhačku používanú od začiatku 60. rokov a dodnes. Bola a stále je používaná letectvami viac než 30 krajín. A ako posledný v poradí je Mi-2, sovietský viacúčelový ľahký vrtuľník skonštruovaný v moskovskom vrtuľníkovom závode ML Mila na začiatku 60. rokov 20. storočia. Napriek tomu, že ide o sovietsku konštrukciu, tento stroj bol vyrábaný výhradne v závode PZL Švidník v Poľsku. Je to tu super. Dnes je ozaj krásny deň. Robí sa nejaký vyhliadkový let, takže ten by som ešte chcela natočiť a momentálne niekde nad Vršacom. Na letisku Slávnica sú dostupné vyhliadkové lety nad okolím lietadlami v trvaní 15 až 60 minút alebo vetroňom približne na 30 minút. Nechýbajú ani tandemové zoskoky s padákom z výšky okolo 4000 metrov. Na letisku sídli aj letecká škola Phoenix Air schválená pre výcvik súkromných pilotov lietadiel. Tu možno získať preukaz PPLA, Private Pilot License Aeroplane, ktorý umožňuje pilotovať malé lietadlá na súkromné účely. Každý, kto sníva o tom, že sa stane pilotom, môže začať práve tu. A práve sme vošli do reštaurácie v areáli letiska a ideme pozrieť, čo ponúkajú. Skúsime aj jedlá. Z webovej stránky Aeroklubu sa dozvedám, že letisko Slávnica ponúka aj ubytovanie. Je tu penzión Wings, Wings v angličtine znamená krídla, ktorý ponúka 2 dvojpostelové izby a 2 apartmány s možnosťou prístelky. Izby majú vlastnú kúpeľňu, TV a bezplatné Wi-Fi. Súčasťou penziónu je wellness so suchou saunou a výrivkou, kongresová miestnosť a bezplatné strážené parkovisko. Cena ubytovania je 16 € za lôžko na noc. Pre všetkých návštevníkov je vstup do areálu aj parkovanie bezplatné. Tieto informácie platia v čase natáčania môjho videa marec 2026. A teraz, keď už máme hlad a smäd, je čas na malé občerstvenie. Cena týchto jedál a nápojov rovných 37 €.
a je čas ísť domov. Strávili sme tu krásne popoludnie. Ak sa vám video páčilo, budem rada za like a odber. Ďakujem, že ste sledovali celé video. Teším sa na vás pri ďalšom.